Dobrý deň. Budem váš učiteľ a možno niečo iné. Presne takto sa predstavil učiteľ a zároveň riaditeľ z materskej školy na Špitalskej ulici v Bratislave. Ale poďme po poriadku. Vážená pani Grófová, Dianka, vážené médiá a kolegovia. Dnes tu stojím s veľmi neľahkou úlohou. A to, aby som vám vyrozprávala príbeh zneužívania našich detí. Podozrenie zo sexuálneho zneužívania, ale aj slovné a fyzické napadnutie detí zo strany riaditeľa a učiteľa z materskej školy na Špitalskej ulici v Bratislave. Mojou povinnosťou, ale aj povinnosťou nás všetkých je dohliadať na bezpečnosť a spravodlivosť v našej spoločnosti. No tento prípad s bezpečnosťou a spravodlivosťou nemá naozaj, ale že naozaj nič spoločné. To, čo sa dialo v materskej škole na Špitalskej ulici, nie je zlyhaním len jedného jednotlivca. Je to zlyhanie systému. Je to nočná mora každého rodiča, ktorý ráno odovzdáva svoje dieťa do rúk inštitúcie s dôverou, že bude v bezpečí. Miesto bezpečia však tieto deti zažívali miesto strachu. Čo sa v skutočnosti stalo? Máme v rukách svedectvá učiteliek a personálu. Z týchto svedectiev naozaj mrazí. Dňa 30. októbra 2024 došlo k incidentu, ktorý je pre akékoľvek civilizované školstvo neakceptovateľný. Malý Edko nechcel spať. Reakcia pána riaditeľa? Násilie. Edka vytrhol z postele aj s paplónom, ťahal ho cez chodbu a vyhodil pred dvere. Edko plakal. Všetky ostatné deti sa na toto museli prizerať. Tieto malé deti nechápali v tej chvíli, prečo sa učiteľ správa ako agresor. Upozorňujem, že Edko mal v tej dobe 3 roky. A to nebol ojedinelý prípad tohto učiteľa. Svedectvá učiteliek a personálu vykresľujú obraz muža, ktorý deťom vulgárne nadával do retardov, neodpoviem, ale môžete si to domyslieť, je to škaredé slovo. Vyberal si dievčatká, ktoré hladkal pod paplónom, šepkal im, že sú krásne a zamykal sa s nimi v kancelárii, kde mal nainštalované nelegálne kamery. Deti sa ho báli a plakali v jeho prítomnosti. Zastrašoval personál a vytváral v škôlke atmosféru teroru. Teraz mi dovolte, aby som vám prečítala pár z výpovedí. Výpovede, tie časti, ktoré budem čítať, uvidíte aj na tejto obrazovke. Je to naozaj len minimum z toho, čo všetko máme v rukách a čo všetko sa tam dialo. Tieto výpovede nie sú výpovede len jednej osoby. Sú to výpovede rôzneho personálu a učiteliek. Raz tak nenápadne, akože nechcene, ma tak chytil za zadok so slovami: pozor, aby som nespadla, sú tu deti. Ja som vycítila, že to bolo také cielené z jeho strany a v tej situácii som si to najskôr neuvedomila, že čo sa to stalo. Z jeho strany boli také divné náznaky. On sa chytal medzi nohami. Aj cez vrecko nohavíc. Kraťasov stále sa chytal medzi nohami. Proste sa často šmátral medzi nohami, obchytkával pred nami aj pred deťmi. K deťom sa on nesprával milo a vhodne. On si tak vytipoval deti a rodičov, ku ktorým sa správal milo. K ním bol naozaj veľmi milý. A ku niektorým bol zase drzý a zlý. Nemal veľkú trpezlivosť na deti. On deťom rozkazoval. Hrešil na nich. Pred nimi. Ty degeš, ty zasran. Pokračujeme ďalej. Išiel pred toho chlapca Edka, toho 3-ročného chlapca. Zobral paplón a hodil ho s celou silou o skriňu. Potom zobral ešte aj jeho plišáka, že mu ho hodí preč a s nervami ho tiež hodil o skriňu. Edko sa veľmi ľakol a začal plakať. Hystericky. A doteraz má z toho traumu. Taktiež riaditeľ neznášal ešte jedno dieťa. Malého Nika z malej triedy.
Ten chlapček nevedel spávať, lebo sa bál pána riaditeľa. Lebo on mu stále hrozil, prísne sa na ňoho pozeral. Ten chlapec sa vonku pocikával, lebo tam bol pán riaditeľ, aj v postielke. A ďalej. Ja som sedela, takže som videla priamo na ňo. On si sadol. Zobral si stoličku. Vyzul sa a vyložil si nohy na detskú stoličku. Ako keby mal rozkročené nohy. Vystreté na stoličke. Vtedy Ninka ho začala masírovať. Ako mal vyložené nohy, tak ho Ninka začala masírovať. Od palcov, celé nohy mu masírovala. Celé nohy, uši, bradu, ruky, celé telo mu masírovala malá Ninka. Ona je taká, že sa rada mazná. Ona je taká kontaktná. Ale on to dobre vedel a on to využil a nechal sa masírovať. Ja som naschvál vletela do veľkej triedy, otvorila som dvere a chcela som mu povedať, že idem na WC, nech mi postráži deti. Ako som rýchlo otvorila dvere, tak riaditeľ sedel na stoličke a Ninka mu sedela na stehnách. Tvárou k nemu. On, ako ma tak nečakal, tak sa hneď začervenal. A tá Ninka mala vlasy na všetky strany. To bolo naozaj zvláštne. On Ninku ako keby držal za nohy. Ona, keď na ňom sedela, tak ju držal. Ona si ho ako keby mojkala. Hladkala ho. Toto sa mi zdalo hneď divné. Ešte sa stal taký zvláštny moment pri uspávaní, kde som bola ja a riaditeľ bol pre mňa naozaj veľmi veľký výkričník. On sa prechádzal po triede pri veľkých deťoch. On na mňa upozornil, že Dominika, vieš, čo je najlepšie na tom, keď deti zaspia? Že môžeš s nimi robiť, čo chceš. Toto povedal učiteľ, zároveň riaditeľ materskej školy. A ešte posledná časť. Raz sa stalo, že keď som uspávala deti, sedela som bokom, pričom riaditeľ, prechádzajúce spálňu, sa pristavil pri postielke malej Vicky. Sklonil sa, hladkal jej ušká, následne jej vošiel rukou pod paplónik, kde nebolo vidieť, čo robí a ako má tú ruku hlboko. Kde ju chytá, na čo som mu vydala ja zvuk. On sa zbadal a ruku vyťahol. Ďalej v tej výpovedi bolo aj to, že pani učiteľka sa ho pýtala, alebo teda pýtala sa malého dievčatka, čo jej pán učiteľ šepkal do uška. Dievčatko povedalo, že pán učiteľ jej šepkal do uška, že je krásna. Myslím si, že tieto výpovede sú naozaj hrozné. A hovorím, je to len malá časť z toho, čo sa všetko v tých výpovediach nachádza. Dnes vieme, že vyšetrovanie vo veci sexuálneho zneužívania bolo zastavené. Ako politička musím rešpektovať rozhodnutia orgánov činných v trestnom konaní, ale ako človek, ako matka sa pýtam, naozaj stačí povedať, že sa nepreukázal sexuálny úmysel? Je v poriadku, že riaditeľ, ktorý preukázateľne fyzicky napadol dieťa a správal sa k škôlkárom hrubo a nevhodne, odchádza bez trestu len preto, že sa jeho správanie nezmestilo do akejsi trestnoprávnej škatulky, kde zostala ochrana práv detí, kde zostala morálna zodpovednosť zriaďovateľa materskej školy. Prečo si dôkladne nepreveril tohto učiteľa? Predtým, než odovzdám slovo tej najpovolanejšej z nás, matke, ktorá toto všetko zažívala v prvej línii so svojím synom, by som vám chcela povedať ešte jedno. A možno to je aj taký odkaz smerom na všetkých tých, ktorí nás počúvajú. Naše deti nie sú objekty, na ktorých si môžu frustrovaní dospelí vybíjať zlosť alebo uspokojovať svoje potreby. Poprosila by som teraz Dianku, pani Grófovú, aby nám povedala aj ona
to, čo by chcela povedať a prosím, povedz nám aj to, ako sa má Edko dnes. Ďakujem, dobrý deň. Toto nie je prvýkrát, čo o tejto téme hovorím. Už som pred ňou stála. Na zastupiteľstve. Pred ľuďmi, ktorí majú zodpovednosť za rozhodnutia. A odvtedy sa niečo zmenilo. Nie v tom, čo sa deje, ale v tom, že sa o tom už nedá mlčať. Dnes tu nestojím preto, aby som znovu otvorila túto tému. Stojím tu preto, aby sme ju konečne začali riešiť. Hovoríme o bezpečí detí, o niečom, čo by malo byť samozrejme. A predsa dnes vieme, že samozrejme to nie je. Vieme, že existujú situácie, kde dochádza k manipulácii, k zneužívaniu dôvery, k prekračovaniu hraníc. A vieme, že sa to deje aj v prostredí, kde rodičia očakávame bezpečie. A vieme aj to, že keď sa tieto veci začnú riešiť, často sa nedoriešia. Toto už nie je otázka toho, či sa to deje, toto je otázka toho, čo s tým urobíme. Ja som si prešla skúsenosťou, ktorá ma naučila rozumieť manipulácii. A viem, ako funguje. Viem, ako dokáže umlčať, spochybniť a postupne zobrať človeku istotu. A ak toto dokáže urobiť dospelému, dieťa nemá šancu. A preto dnes nechcem hovoriť emotívne viac, než je potrebné. Realita sama o sebe je dosilná. Naše deti sa nevedia brániť. A systém ich dnes nechráni tak, ako by mal. A práve tu prichádza moment, ktorý je dôležitý. Nie som tu sama. A dnes tu stojím aj vďaka tomu, že existujú ľudia a politická vôľa túto tému nie len počuť, ale ju aj riešiť. A toto je kľúčové. Pretože zmena nevzniká len tým, že problém pomenujeme, ale zmena vzniká vtedy, keď sa spojí skúsenosť, verejný hlas a reálna pomoc konať. Takže dnes sme v silnej zostave. A práve vy, predstavitelia štátu, túto moc máte. Máte možnosť nastaviť pravidlá, ktoré budú chrániť deti systematicky, nie náhodne. Máte možnosť zabezpečiť, aby podozrenia nezostávali visieť vo vzduchu, ale mali jasný postup. Máte možnosť zabraniť tomu, aby sa ľudia s takýmto správaním presúvali z miesta na miesto. A toto nie je o jednom prípade. Toto je o tom, akú krajinu chceme mať. Otvorila som tému a nepustila som ju. Dnes ju posúvam ďalej s dôverou, že sa nájdú ľudia, ktorí ju premenia na konkrétne kroky. Nie preto, že musia, ale preto, že chápu, čo je v stávke. Nejde o politiku, ide o deti. A tie nemajú čas čakať, kým sa veci prirodzene vyriešia. Nevyriešia. My ich musíme vyriešiť spolu. A aby sme sa neposúvali len v rovine slov, dovoľte mi pomenovať konkrétne kroky, ktoré môžu veci reálne zmeniť. Poprvé, potrebujeme jasný a záväzný postup pri podozreniach zo zneužívania detí. Taký, ktorý nedovolí, aby sa prípad odkladal alebo stratil v procese. Po druhé, potrebujeme systém, ktorý zabráni tomu, aby sa osoby s podozrením presúvali z jednej inštitúcie do druhej bez preverenia. A po tretie, potrebujeme posilniť ochranu detí priamo v školách a škôlkach, nielen formálne, ale reálne cez kontrolu, prevenciu a zodpovednosť. A myslíte si, že som nemala strach? Mala, veľký. Ale aký je môj strach v porovnaní so strachom tých detí, ktoré sú zneužívané a manipulované? Som si na 100% istá, že od tohto dňa otvoríme niečo veľké. A prekonáme ten strach a budeme silnejší a schopnejší takéto situácie riešiť, ale už s reálnou podporou štátu. A na otázku, drahá Zuzka, ako sa má Edko,
Ďakujem za opýtanie. Zažil si silné situácie a možno, keby som bola menej silná, nezvládla by som to. Tú podporu som musela hľadať sama, či pre neho, alebo pre seba. Naučila som sa byť ešte viac pre neho vedomou matkou. Aby vždy vedel, že so všetkým, čo ho bude trápiť a bolieť, môže za mnou prísť a ja mu budem môcť pomôcť. Takisto, ako sa dnes snažím touto rečou pomôcť mnohým rodičom. Robím vlastne úplne to isté. Ďakujem a vážim si vás. Ďakujem veľmi pekne mamine Edka. Toto je ten pán. Kolegovia vám potom povedia, aká je jeho ďalšia cesta. Lebo tá cesta v práci s deťmi pokračuje ďalej. Takto funguje tento štát, aby ste vedeli. Vlastne sa nič nestalo. Ja začnem tak trošku netradične. Chcem sa poďakovať tým médiám, ktoré ste prišli. A hovorím to kvôli tomu, že dneska ráno som si zapol Markízu. Bohužiaľ ju sleduje moja manželka. A bola tam pani, ktorá šéfuje nadácii Markíza. Oni majú vždy také ušľachtilé ciele. Nadácia JOJ, nadácia Markíza. To sú tie naše klenoty mediálne. A pomáhajú deťom. Pýtam sa, prečo tu dnes nie ste, keď sa hovorí o násilí na školách, ktoré sa týka zriaďovateľa mestskej časti, ktoré je správe politikov progresívneho Slovenska. Mestská časť, Staré Mesto, je vedená starostom Vagačom. Starosta Vagač je brat pána Vagača, ktorý spolu s pánom Rizmanom, partnerom pani Čaputovej, zakladal platformu za demokraciu. A ja sa teraz pýtam, televízia Markíza, JOJ, a ešte pripojím k tomu, verejnoprávna televízia, vás to nezaujíma? Vás nezaujíma, že v hlavnom meste máme pol roka uznesenie a máme tu mamičky s podozrením na páchanie sexuálnych činov, ale s konštatovaním, že sa diali násilné činy na 4-ročných deťoch. Pýtam sa, vás to nezaujíma? Keby tu stal Šimečka alebo Greling, tak by ste tu vrieskali ako opice. 360, denník Gen, Aktuality. Viete, čo sme dostali ako odpoveď od týchto médií? Vy ste nám to mali dať vedieť 2 týždne dopredu. Tak vám to dávame dneska vedieť, že o 2 týždne bude znova takáto tlačovka s tým, čo sa deje. A som zvedavý, či prídete. To je prvá vec. Tá druhá. Staré Mesto, progresívne Slovensko, tým Valo. Ukážeme vám chronologicky. Čo by ste povedali na to, keby sa takéto niečo udialo a zriaďovateľ školy, politici progresívneho Slovenska by poslali do tej školy kontrolu za 7, 8, 10 dní. Čo by ste na to povedali? Páčilo by sa vám to ako rodičom? Povedzte mi, páčilo by sa vám to ako rodičom? Toto je zodpovednosť politikov progresívneho Slovenska. Tu sa bavíme o transgender, chlapci majú byť dievčatá. A keď sa stane niečo deťom, to sú tie plné ústa tých detí, tak zrazu oni nerobia nič a čakajú. A čo to znamená v praxi pre tento prípad? Že ten pán podľa výpovedí učiteliek, kucháriek, neviem koho všetko personálu, skartoval dokumenty, odinštaloval kamery, zobral počítače. Je to všetko v uznesení. Pýtam sa, čo bude tento štát robiť pre deti, 4-ročné, tu sa nebavíme o tínedžeroch, pre 4-ročné deti, keď zriaďovateľ mestská časť nechá niekoľko dní tohto agresora, aby upratal po sebe stopy. Znova sa pýtam, vám sa to páči? Je to pol roka od tohto prípadu. Máte tu chronológiu, kedy sa to stalo. Viete dostať tie nechutnosti, ktoré vypovedali kolegovia tohto človeka.
že robil na 4-ročných deťoch. To vypovedali jeho kolegovia. Ale pre políciu sa nič nestalo. Nebol to vraj sexuálny trestný čin, ani žiadny trestný čin. A to, že tam bolo popisované násilie na deťoch, to vyšetrovateľovi vôbec neprekážalo. Včera som zachytil tlačovú konferenciu, o tým budem končiť. Strana Hlas. Pán minister Drucker. Kde ste pol roka? Pán minister Eštok. Bola to tlačová konferencia, o ktorej sa hovorilo, viete si ju dohľadať, o bezpečnosti detí na školách. Pýtam sa, pán minister Eštok, to sa netýka tohto prípadu? Alebo policajti v Starom meste nepatria pod policajný zbor? My očakávame, a tie ďalšie kroky budú viesť presne týmto smerom, a to už dávam teraz slovo Zorovi. Prosím vás pekne, toto je exemplárny príklad toho, ako nielen zlyháva polícia v tomto štáte, tu sa zatvára za názor a za trestné činy, ktoré sú takéhoto vážneho charakteru na deťoch, nehávame plynú čas a ako vám vysvetlí Zoro, asi chceme, aby sa to niekde upratalo. Neuprace sa to. Urobíme všetko preto, a to hovorím aj mamičke Edka Dianke, že sa to neuprace. Budeme za vás bojovať. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Ja som dostal za úlohu si pozrieť uznesenie vyšetrovateľa a uznesenie prokurátorky, okresnej prokuratúry Bratislava 1, vyjadriť sa k tomu tak trošku odbornejšie, ale ono sa to nedá čítať iba ako odborný text, lebo je to príliš emotívne. A keď som to čítal, tak som mal chvíľku pocit, že ako keby som čítal nejaké úryvky z Epstein Files. Želal by som si, aby prípad malého Edka bol jediný na Slovensku, ale obávam sa, že nie je. To, čo sa udialo a to, čo sa ešte deje, poukazuje na to, ako funguje, respektíve ako nefunguje náš štát. Poukazuje to minimálne na zlyhania v oblasti a v rezorte školstva, v rezorte spravodlivosti, ministerstva vnútra a aj prokuratúry. Budem sa snažiť byť vecný a poukážem iba na to, čo sa faktograficky stalo. To, čo tu opisovala Zuzka Krajčovičová, neboli len nejaké chodbové reči alebo len nejaké klebety z nejakej materskej škôlky. V tej veci bolo začaté trestné stíhanie. Vyšetrovateľ urobil celkom slušný sumár právnych úkonov, vyšetrovacích úkonov, vypočul všetky osoby, ktoré pracujú v tej škôlke a všetky tie udalosti, ako ich opisovala Zuzka, opakujem, nie sú iba klebety z chodby, ale sú podrobne popísané v uznesení vyšetrovateľa, ktorým ale zastavil trestné stíhanie. Zaujímavé je to, že ten prípad začal kvôli tomu, že fyzicky ublížil malému Edkovi. Ale v rámci toho vyšetrovania sa vyšetrovateľ dozvedel z výpovedí spolupracujúcich žien v materskej škôlke ďalšie zaujímavé skutočnosti, pretože prvá príčina tohto trestného stíhania bola to, že zaútočil na malého Edka. Ale ako ste počuli aj z toho, čo rozprávala Zuzka, tak on sa tam venoval aj iným deťom, nie síce násilne, ale asi výchovne podľa jeho názoru. Takže v tom uznesení sú naozaj popísané skutočnosti, ktoré mne ako aj človeku a otcovi, ale ako právnikovi pripadajú, že naplňajú znaky trestného činu, buď sexuálneho obťažovania, alebo sexuálneho zneužívania. Pán vyšetrovateľ si to nemyslel. Pán vyšetrovateľ zastavil trestné stíhanie, pretože sa venoval formálno-právne iba skutku, pre ktorý bolo trestné stíhanie začaté. To znamená, že povedal, že to, čo urobil malému Edkovi, nenaplňa skutkové znaky trestného činu sexuálneho zneužívania a to, že mu nejakým spôsobom fyzicky ublížil, by mohlo byť maximálne trestný čin ublíženia na zdraví alebo priestupku. Napriek tomu je to cenný materiál, pretože na záver je okrúhla pečiatka ministerstva vnútra a sú potvrdené všetky výpovede svedkov a svedkyň, ktoré boli v tom procese vypočuté. Následne bola podaná sťažnosť proti tomuto uzneseniu a pani prokurátorka tá išla ešte trošku ďalej. Tá sa rozhodla teda, že to už nebude ani potenciálne trestný čin ublíženia na zdraví, ale vyhodnotila to, dokonca z môjho pohľadu
veľmi rýchlo, pretože nebýva až také bežné, aby od uznesenia po rozhodnutie o sťažnosti prešli vlastne len necelé 2 mesiace, tak tá povedala, že to je iba priestupkové konanie, respektíve, že to je iba priestupok. Napriek tomu, že od rozhodnutia okresnej prokuratúry prešlo už takmer rok, 11 mesiacov, tak pani Grofová neeviduje, že by bolo nejakým spôsobom vyšetrovateľom rozhodnuté o tom, že by postúpil toto konanie pána riaditeľa aspoň na priestupkové konanie. Aspoň máme o tom žiadnu vedomosť. Ja si myslím, že treba urobiť všetko preto, aby nielen v tomto prípade, ale aby toto bol exemplárny prípad pre všetkých takých ľudí, ako je pán riaditeľ, ktorého ste videli na obrázku, aby sa takéto veci našim deťom nestávali. My práve napravdu poskytneme každej matke, každému rodičovi, ktorý má podobný problém, akúkoľvek pomoc, samozrejme hlavne právnu, ale akúkoľvek inú, pretože takéto veci sa našim deťom stávať nemôžu. Čo sa týka formálno-právneho postupu, podáme sťažnosť na inšpekciu, na policajnú inšpekciu, pretože si myslíme, že treba preskúmať postup vyšetrovateľa, ktorý zastavil trestné stíhanie v danej veci. Podáme sťažnosť aj na pani prokurátorku dozorujúcu, ktorá nevyhovela sťažnosti a vlastne definitívne zastavila trestné stíhanie. A myslím si, že sa treba obrátiť aj na ministerstvo školstva, aby si preverilo, akým postupom sa vyberajú učitelia pre naše deti a prečo neprechádzajú nejakou prísnejšou, minimálne psychologickou a možno aj medicínskou kontrolou. Na záver poviem niečo možno nepríliš politické, ale osobné. Prežil som v živote hocičo, ale úprimne neviem si predstaviť, keby niekto robil môjmu synovi to, čo robil ten pán riaditeľ malému Edkovi, už nehovoriac o tom, čo robil tým dievčatkám, kde boli jednoznačne náznaky sexuálneho obťažovania. Opakujem, možno to budete potom niekedy strihať a púšťať, ale je mi to jedno. Mal šťastie, že to neurobil môjmu synovi. To by bol iný hrmot. Ďakujem. No, na záver, čo dodať? Myslím si, že bolo všetko povedané. Myslím si, že ste naozaj asi všetko počuli. Na záver by som sa už len chcela poďakovať. Poďakovať sa pani učiteľkám, celému personálu, ktorý sa nebal a nedal sa zastrašiť. Rovnako tak sa chcem predovšetkým hlbokou úctou prejaviť aj obdiv rodičom, lebo je to naozaj ťažké. A chcem sa poďakovať Dianke, pretože ona je tá osoba, čo sa nenechala odbiť. A vďaka nej sme aj dnes tu. Dianka, ďakujeme za všetky matky a ženy. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Zanetky.sk by som sa chcela opýtať, čo sa udialo ďalej, alebo kde je tento pán riaditeľ teraz? To je jedna otázka. Druhá otázka je, ako sa k tomu postavilo Staré Mesto, lebo to patrí pod Staré Mesto a aké kroky podniknete ďalej? Čo sa týka tohto pána učiteľa, v tej dobe to bol aj pán riaditeľ v jednej osobe. Sme sa trošku pýtali známych kamarátiek, tvoríme takú komunitu žien a matiek aj tu v Bratislavskom kraji. A dostali sme informáciu, že z tejto škôlky materskej prešiel do detského folklórneho súboru za učiteľa a s nejakou prestávkou potom skončil a od včera vyučuje v základnej škole v Plaveckom štvrtku. Takže to je presne to, čo hovorila aj Dianka, že ten systém nefunguje. Že človek, ktorý má na krku takéto podozrenie, vlastne ďalej roluje medzi deťmi. Takže je to naozaj jedno veľké zlyhanie. A myslím si, že toto je aj odpoveď na tú vašu druhú otázku. Ako zlyhalo Staré Mesto, rovnako tak aj magistrát. Keďže toto dopustili, tak si myslím, že zlyhali na plnej čiare.
A naše ďalšie kroky, čo bola tretia otázka, tie si myslím, že povedala aj Zoro, tie trestnoprávne a tie právne. Ja vás viem informovať ešte aj o tom, že máme dohodnuté stretnutie s detským komisárom, s ktorým sa o tom budeme rozprávať. Rovnako tak sme nakontaktovali aj detskú psychologičku, ktorá nám bude v tejto veci pomáhať a pomáhať vlastne aj všetkým dotknutým rodičom. A pre prípad, že by sa niečo také udialo, čo dúfam, že sa nestane v budúcnosti, tak aj všetkým ostatným rodičom. Ďakujem. Ešte jednu otázku na pána Kollára. Čo si myslíte ako právnik, čo by primelo pani vyšetrovateľa a pani prokurátorku k tomu, čo sa musí stať na to, aby to nezamietli pod koberec? Nechcem pokračovať. Tak asi iba, keby bolo niekomu fyzicky ublížené, pretože bohužiaľ môj názor na slovenskú justíciu, súdy a vyšetrovateľov poznáte, mám s nimi aj sám neblahé skúsenosti. Oni vyšetrujú to, čo chcú, to, čo nechcú, to nevyšetrujú. A to je naozaj pravda. Jednoducho selekcia je absolútne extrémna. Všetci sme ľudia, všetci máme svojich známych, kamarátov, príbuzných. A keď jednoducho nie je vytvorený efektívny tlak zo strany poškodenej alebo rodiča, v tomto prípade poškodeného, tak jednoducho to upracujú takýmto spôsobom, ako upratali. Zaujímavé na tom je to, čo som povedal v úvode. Takže ten prvotný dôvod vyšetrovania bolo to, že riaditeľ a učiteľ v jednej osobe zaútočil na malého Edka. Ale v rámci toho vyšetrovania sa tam objavilo mnoho ďalších podozrení, ktoré si ten vyšetrovateľ jednoducho nevšímal. Venoval sa iba tomu teda, že neprišlo v rámci kontaktu pána riaditeľa a malého Edka k sexuálnemu obťažovaniu a tým pádom celú vec uzavrel. A paradoxne pani prokurátorka sa s tým stotožnila, dokonca išla ešte nad rámec jeho rozhodnutia a povedala, že nejednalo sa ani o ublíženie na zdraví, iba o priestupok proti občianskemu spolužitiu. A možno ešte taká maličkosť. Mám také podozrenie, keďže od tej udalosti už uplynuli takmer 2 roky, ak som to dobre naštudoval. Premlčacia lehota pre priestupky sú 2 roky. Čiže tým, že ešte to nebolo postúpené na priestupkové konanie, tak je veľmi, by som povedal, pravdepodobné, že ak sa to nestane z iniciatívy pani Grofovej alebo nás, aby išiel ten pán aspoň na priestupkové konanie, aby musel nejakému úradníkovi vysvetľovať, čo robil a ako robil, tak jednoducho prejdú ešte 2 mesiace a keď aj ten vyšetrovateľ by urobil ten úkon a postúpi to na priestupkové konanie, tak to uzavrú s tým, že je to premlčané. Takto si tu v našom štáte žijeme. Lenže tu nejde len o fyzické poranenie, alebo teda o fyzické násilie, tu je o psychické násilie, ktoré môže mať ďaleko siahle následky mnoho rokov neskôr. Rozbité koleno, rozbité ústa, hlava, to sa zahojí za pár dní, ale čo s tou psychikou toho dieťaťa? Tam sa neuvažuje? Ja s vami súhlasím. To je určite oveľa väčšia trauma, ako keby dostal nejakú silnejšiu pozadku. Ale viete, zrejme pre vyšetrovateľa a pre pani prokurátorku sa jednalo o nezbedné dieťa, ktoré bolo treba vychovať. Podľa mňa, čo je pre mňa ako pre rodiča nepriateľné, sa pán vyšetrovateľ aj pani prokurátorka stotožnili s názorom pána riaditeľa. Edko je neposlušné dieťa, tak ho treba potrestať. Ale nežijeme v dobe Márie Terezie, keď boli fyzické tresty. Jednoducho, to školstvo máme zdevastované, zhumplované. Ja si uvedomujem, že za 35 rokov od revolúcie učitelia stratili status. Majú mizerné platy. Ale to nie je dôvod na to, aby sme ako učiteľov a vychovávateľov prijímali ľudí, ktorí sú psychicky narušení. Jednoducho systém výberu učiteľov musí byť prísnejší. A čo sa týka vyšetrovateľov a prokuratúry, to je, by som povedal, kvalita tých ľudí pri všetkej úcte k tým čestným, slušným a odborne na úrovni je tiež mizerná. Takže mňa, napriek tomu teda, že opakujem, nebolo to len štúdium odborné, ale aj emotívne, ma to vôbec neprekvapuje. Malo by to byť úplne opačne. A ten človek by minimálne mal dostať, nazvem to, nejaký zákaz priblížiť sa k akékoľvek škole do vzdialenosti 50 metrov. A nie, že on z jednej škôlky odíde, ide do nejakého súboru, kde je zase v styku s deťmi a teraz skončil zase na nejakej základnej škole. Máte nejaké vy návrhy v budúcnosti, ako budete postupovať na takýchto prípadoch? Alebo vôbec nejaké modus vivendi, ktoré navrhnete v budúcnosti? Najprv potrebujeme dotiahnuť tento prípad, pretože mne sa zdá, že ak na tom zapracujeme, tak by to mohol byť taký dobrý prípad, ktorý sa ukáže všetkým, že takto sa to nesmie robiť v školstve a zároveň takto nesmú postupovať orgány činné v trestnom konaní.
A samozrejme, legislatívne úpravy, my nie sme parlamentná strana, uvidíme, ako skončíme vo voľbách na budúci rok, ale môžem vám dať slovo, že ak budeme v parlamente, tak urobíme také legislatívne zmeny, aby sa takéto prípady nestávali. Nedá sa vylúčiť zo 100 prípadov 100 prípadov, pretože aj ľudia sú omylní. Ale takéto situácie treba minimalizovať a zabrániť im akýmkoľvek spôsobom. Ďakujem. Prosím. Ak môžem ešte, ja by som jednu vec len povedal. Tu sú ešte dve skutočnosti, ktoré sa nepovedali. Tá prvá je, že deti, rovnako ako seniori, tieto v zákone napísané, majú status tzv. Chránenej osoby. To znamená, že to vyšetrovanie toho policajta, aj tej prokuratúry, malo byť minimálne z tohto pohľadu, by som povedal, rozsiahlejšie. A teraz vám mám takú otázku do pléna, skúste mi odpovedať, že čo by ste očakávali, keby ste boli vyšetrovateľ. Tam sa robilo odborné posúdenie psychológom alebo psychiatrom, teraz neviem kým. Myslíte si, že ten psychológ posudzoval deti alebo toho človeka, agresora alebo postihnuté deti? Čo si myslíte? Výborne. A podľa vás má posudzovať koho v prvom rade ten odborný pracovník, ten psychiatr? Asi toho človeka, že? To znamená, že ako je možné, že aj toto prokurátorka prehliadla úplne a tie 4-ročné deti sa vystavovali odborným posudkom psychológa a ten človek, ktorý to vlastne mal podľa výpovedí, tam všetky jeho kolegyne, alebo veľká väčšina kolegyň, ktoré sa nebála, lebo to sú zamestnankyne, zriaďovateľe Mestská časť Staré mesto, čo verte tomu, že sa báli a keď sa nebáli už prehovoriť, tam je popísané, tlapkal nás po zadku, neustále fyzické kontakty s deťmi, s nami, oplzlé reči, fyzické kontakty, to je dokola, keď si prečítate to uznesenie, dáme vám to v dispozície tam. Aj napriek tomu ten policajt nepovedal, že tak tento človek by mal ísť na odborné posúdenie. To znamená, že je toto podľa vás normálne v tomto štáte? Za mňa určite nie. Minimálne z toho pohľadu toho statusu tých chránených osôb. A znova sa pýtam, pýtajte sa sami seba, čo by ste robili, keby sa to stalo vášmu 4-ročnému dieťaťu. Povedz ty. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ja už som svoj záver mala, takže vám takto len naozaj že poďakujem za to, že ste sem merali cestu a že ste mali záujem si to vypočuť. Ďakujem.